Takže dobrý deň, moje meno je Ladislav Žila a v dnešnej recenzii sa pozrieme na stránku materskej školy Kyjevskej v Rožňave, ktorá je umiestnená na portáli Webnode. Ako vidíte, je tu nejaký horný banner, v tejto časti dosť takým nevýrazným, úvodná stránka, tlač, mapa stránok, kanál RSS. Väčšinou je tam nejaký text, nejaké obrázky, presnejší popis tam akože chýba. 89 ľuďom sa to páči, 13 nie, 4 nevedia posúdiť. Skúsme sa pozrieť nejakú informáciu o PC. Neviem, či je to relevantné s materskou školou, skúsme to, čo to dá. Nekliká obrázok, poďme na link, ani ten, IP. Ideme na nejakú inú stránku, ktorá je v zahraničí. Je to nejaká nemecká stránka. Dáva nám informáciu, že máme takú IP adresu, používame Windows 7, prehliadač Firefox Slovakia, ale myslím, že ďalšie informácie pre tú materskú školku asi nie sú dôležité. Je to všetko v nemčine. Tá stránka sa otvorila na tej istej stránke ako materskej školy, to znamená, že musíme ísť naspäť, aby sme sa vrátili do stránky materskej školy na Kyjevskej. Pozrieme si menu, v pravej strane je kontakt, je tam e-mail, telefónny kontakt nejaký, kto má dneska meniny, a v ľavej časti je nejaké menu, skúsme sa pozrieť na novinky. Otvára nám stránku, kde je nejaký úvodný text, žiadne bližšie aktivity nie sú a skôr by som povedal, že je tam nejaký anglický test, nejaké ďalšie stránky o nejakých parašutistoch, o nejakej tetovanej žene, o nejakej 96-ročnej žene. No, myslím, že tu nemá čo hľadať. Skúsim sa pozrieť na ďalšie menu o nás. Je tam text tučným písaním. Je rozdelený na dve časti, niečo o vzniku školy do 1986 a tak ďalej. Nejaké obrázky tam chýbajú, pozrieme sa na aktivity. Je to aktualizované v marci 2015, takže je to aktuálne. Je tam text, skúsme sa pozrieť treba na náš tým, na nejaké učiteľky, či máme nejaký kontakt, či viem napísať e-mail. Učiteľka bez obrázku, kvietky, všetky ostatné sú takisto len s nejakým kvietkom alebo znakom, logom. Až do konca sú to aj pedagogickí zamestnanci, vedúca školské jedálne, kuchárky, technickí zamestnanci. Všetko bez obrázkov. Skúsme sa pozrieť, napísali o nás. Že aj taká ponuka tam je. To je úplne na konci to menu. Napísali o nás. Je to nejaký animovaný obrázok. Posledný raz ich písali niekedy vo februári 2010. Nejaká inforožňava.sk stránka. To znamená, že nejaká komunikácia nefunguje. Skúsme sa pozrieť na nejaké fotky z fotogalérie. Otvára sa budova školy ako prvotná a musím sa prepiknúť na ďalšie menu. V roku 2014 podľa všetkého bolo nejakých 20 zápisov, končí to Mikulášským dňom, bolo niekedy ešte v decembri, znamená 2014, sú tam nejaké 4 fotky, je tam nejaký pán Gerža bez popisu, kto, kedy, za akej účasti. Skrátka, chýba mi tu nejaký text, takže myslím, že dalo by sa to trošku upraviť, dalo by sa to robiť nejak ináč, že ako, to sa už potom dozviete v tom ďalšom videu.